Sú len dva dôvody na vraždu v kasíne. Sex a prachy. Komu a prečo prekážajú... Teda obete zlákali pod prísľubom sexu. A potom povedali, nechceme sex, chceme váši. Manželské páry. Ak je toto návnada, kde je úlovok? Niečo tu nesedí. Niekto sa dostal k vrahom skôr než my. CSI Las Vegas. Dnes o 20:30 na Pluske.